Ahojte, takže tento vlog je o tom, ako som prežil svoj prvý týždeň na ketóze. Je to už týždeň, upozornila ma moja skvelá aplikácia MyFitnessPal, že už týždeň prispievam skvelé a každú vec, ktorú som asi zjedol, nie každú vec, ktorú som asi zjedol, ale každú vec, ktorú som zjedol. Máme aj takýto krásny report, ktorý som si dneska vytlačil a pozrel som sa teda na to, ako tento týždeň prebiehal. Tým môžeme začať. Prebiehal fajn, stále mám problém sa dostať v cukroch a v teda sacharidoch pod tú hranicu 27. Podarilo sa mi to iba v 2 dňoch z tohto týždňa, ale tak ostatné hodnoty sú celku fajn, hej. V proteínoch to tak pomalečky ide. Je to reálne iba zvyk vedieť, čo ktoré jedlo obsahuje. Tak jasné, mäso obsahuje proteíny, ale napríklad, že avokádo obsahuje veľa sacharidov. To som ja nevedel, možno vy hej, ale ja som bol analfabet v tomto prípade. Všetko si meriam, som doma teraz vlastne na rodičovskej dovolenke s Pascalom a s Katkou, takže mám super váhu, na ktorú položím každú vec presne na gram. Uvidíme, trochu sa to zmení, budúci týždeň začínam nejakú 2-týždňovú aktivitu pre jedného klienta v Abu Dhabi a potom by som mal mať zase projekt v Saudskej Arabii, čiže budem veľa cestovať. No, a o to lepšie a o to výživnejšie bude hovoriť, ako prežiť na ketóze na hotelovej izbe. Neviem sa dočkať, mám nejaký plán, uvidíme. Už som sa nejak aj tak zadaptoval, upiekol som prvý chleba, ketózový low carb a taktiež prvé také buchtičky. Je to vec, ktorá ma tak upokojuje, keď mám nejakú vec, ktorú mám rád, napríklad chleba, pizzu a teda. A už som to mal celku vychytané na paleo diete a myslím, že pomalečky pribudú nejaké recepty v zozname paleo dieta recepty. Mám tam jednu paleo pizzu a myslím, že tam pridám nejaké ďalšie recepty, ktoré som natočil. A časom asi aj nejaké keto recepty. OK, ale back k tomu, že ako som sa cítil. Cítim sa skvele, akože cítim sa ako zdravý človek. Nemám žiadne problémy v rámci sklerózy multiplex. Nič. Žiadna triažka, skloním hlavu, nič. Je to trochu lepšie oproti tomu, čo bolo minulý týždeň, alebo teda týždne predtým, keďže večer som už mal taký akože malé chvenie rúk alebo únavu a teda. A toto je zatiaľ na ketóze mimo, ale možno, že je to len tým, že sa cítim fajn, alebo že spím dobre, alebo že som... Neviem, ale každopádne toto je moje observation. Cítim sa fajn a teda nemám žiadny dôvod skončiť. Jediný taký problém, ktorý som mal, je, že som sa do PEEP a mal som nejakú značku. Rozmýšľal som a hľadal som teda dôvod, čo to môže byť. Jeden dôvod, ktorý som našiel na veľa weboch a teda je, že v žalúdku alebo teda máte zlé baktérie ako candida a podobne, ktoré sa živia zvyčajne cukrom. A teda keď limitujete príjem cukrov, tak idú von. A ja si myslím, že to nie je môj úplne prípad, pretože som už predtým jedol veľmi málo cukru, teda my cukr vlastne nemáme v domácnosti. A skôr si myslím, že to je spôsobené tým, že vždy, keď sa mi to stalo, kedy som sa dal PEEP, tak som si spravil bulletproof kávu s týmto skvelým olejom a dal som si ho tam asi trošičku viac, a teda aj trošičku viac masla a to musím trošičku kontrolovať. Takže bulletproof káva môže byť fajn a zaradil som ju do svojej stravy kvôli tomu, že môj cieľ je mať viac tukov, ale budem to trošičku limitovať. Každopádne veľa ľudí, aj čo som čítal a čo som očakával, že budem unavený, že budem mať také akože chrípkové stavy. A to som nemal vôbec, cítim sa super a dokonca robím si autoškolu, konečne, fingers crossed, o 2 týždne. Ale je to asi, a predpokladám, že to bude z dôvodu, že doplňam minerály už dlhodobo, nie je to prvýkrát a zaradil som aj nejaké ďalšie nové veci, lebo som predpokladal, že takéto vec bude. Čo už dlhodobo mám je magnesium citrate a beriem ho raz alebo 2-krát denne, plus ešte mám iné typy magnézia, sprej, ktorý si občas na seba streknem, a magnesium calm a magnesium neogem, a čiže je to veľmi dôležité. K tomu mám toto potassium with iodine a ešte čo som zaradil teraz nové je, že si dávam
lyžičku himalajskej soli a citrón do vlažnej vody každé ráno na lačno, už som to dneska mal a už mám aj tretiu kávičku. A ešte aj večer. To je sodík, ten je veľmi dôležitý a toho majú väčšina ľudí veľmi málo, pokiaľ vynechajú všelijaké sprocesované jedlá, keď prejdú na ketózu. Čiže ak by ste niekedy rozmýšľali nad tým, že idete do ketózy, nezabudnite, že minerály sú alfa omega. Inak sa budete cítiť zle a poviete si, že je mi na tom zle a nechcem, končím, chalas. A druhá vec, ktorú už užívam dlhšie a ktorá mi tiež veľmi pomáha, sú probiotika. Ja som dlho hľadal tie správne a myslím si, že tieto Primal Defense sú tie, ktoré aktuálne dlhodobo už užívame. Vyskúšal som všetko možné, ale tieto sú naozaj fajn. Majú ich na IHRB, sú trošičku drahšie, ale tá probiotik formula je niečo, čo sa mi veľmi páči. Takisto v poslednej dobe používam enzymy na zažívanie s jedlom. Mám také dvoje. Tieto mi predal Ujo v lekárni a sú fajn. Tieto používam dlhodobo, sú fajn. Ťažko povedať. Myslím si, že cítim rozdiel. Nenadúvam a tak a teda. Prečo hovorím o enzymoch a o probiotikách? Mám autoimmunné ochorenie, čítal som veľa štúdií o tom, ako je spojené váš žalúdok a microbiome, ktorý máte v žalúdku, ktorý vám pomáha s trávením a s týmito autoimunnými ochoreniami. Musím povedať, že toto je prvá vec, ktorou by ste mali začať, pokiaľ chcete riešiť nejaký takýto problém. Začať probiotikami a enzymami na trávenie. Aj keď takýto problém nemáte a máte problém so zažívaním, tak by ste mali zaradiť probiotika a enzymy. A radím vám veľmi dobre, dúfam, že dobre. A neuškodí vám to, pridá vám to tie dobré baktérie, ktoré potrebujete na trávenie a váš život bude jednoduchší a nebudete mať asi, aspoň sa vyhnete nejakým iným možným problémom, ale nikto nevie vlastne, prečo máme sklerózu multiplex. Nie je to dedičné, ale niečo v našom tele nefunguje dobre. A tých teórií je veľa a jedna z teórií je, že microbiome nefunguje dobre a potom máte gut leak a podobne. A teda je to jedna z vecí, ktorú treba riešiť. A cvičil som tento týždeň. Ja už cvičím dlhšie a čítal som takúto knihu, že Body Science, ktorá je zaujímavá veľmi, ako je pravda, že som ešte celú nedočítal, ale už som začal s nej niektoré cviky. A celý ten koncept je, že cvičíte raz týždenne, lebo týždeň potrebujete len na regeneráciu a teda. A idete vlastne cviky až do toho, kým vaše svaly zlyhajú, veľmi pomalé movementy a podobne. Je to fajn a som totálne odrovnaný po 15 minútach tohto cvičenia. A už je to 3 týždne, tento týždeň bude 4., vlastne 4. sada. Ale príde mi to málo, neviem, proste ako ex-atlét mi príde, že keď necvičím 5 krát do týždňa, tak proste nemám žiadny progres. A preto som napríklad už tento týždeň zaradil niečo iné a bol som vyskúšať Body Time, sa volá to štúdio, je to taká, že vás napichajú také elektrody a ja som veľmi rád alebo veľmi vďačný a testovať všetkých nových technológií. A teraz vám to akože tak vybrujete svaly a cvičíte 20 minút a malo by to byť tiež 20 minút raz týždenne. Som si vral, že to by mohla byť dobrá kombinácia, tak som to vyskúšal. Bolo to OK a bolo to 2 dní dozadu, cítim trošku niektoré svaly, ale trochu som sa zapotil. Bol to nepríjemný pocit pre mňa, keďže som mal ťažké časy v skleróze a viem, čo to je strpnúť ruky. Pritom ako vám vibrujú a púšťajú tie elektrické vibrácie do vašich svalov, tak vám začnú trpnúť ruky. A pre mňa je to veľmi nepríjemný pocit. Mám hneď kde som, takže v tomto mi to moc nevyhovovalo. Sledoval som tepy, bolo to okolo 100, čo mi tiež nepríde, že by som sa nejak zapotil veľmi. A ostatní ľudia, ktorí tam boli so mňou, ale ktorí boli na tých ostatných, tak tí potili krv a vyzerali ako keby ich navliekli do igelitu a išli bežať maratón. Ale možno je to viac na nich a na mňa asi až tak moc nie. Každopádne rozmýšľam nad tým, že zaradím nejaké iné cvičenia okrem tohoto Body by Science alebo vyskúšam nejaký bootcamp a mám niečo vyhliadnuté a uvidíme. Ešte som sa nerozhodol, takže keď tak vám potom dám vedieť.
Dobre, a pár ľudí sa ma pýtalo, že ako monitorujem ketóny. Som sa k tomu chcel dodať. Ja som si kúpil už dávne takýto Ketonix, hej, ktorý sa pripne do počítača, potom ho takto fúknete, že až kým vydýchnete úplne všetko, niekedy sa mi zdá, že za chvíľku odpadnem, keď ešte chvíľku budem dýchať. A je to fajn, ale môj osobný pohľad na to je teraz, že ako som sa s tým hral už dlhšiu dobu a hrám sa s tým aj teraz počas toho týždňa, kedy naozaj trackujem všetko jedlo. A že pokiaľ napríklad sa napijem niečo podobného ako je tento olej, ktorý má veľa saturovaných tukov, tak moje ketóny vystrelia, čo je logické, ale keď napríklad držím hladovku, ako napríklad teraz už som nejedol 14-15 hodín a meriam ketóny, no tak sú veľa nižšie. Pritom ako reálne môj organizmus teraz je určite v ketóze, môj príjem cukru je minimálny, proteínov a tukov je vyšší, za B nič som nejedol posledných 15 hodín, čiže moje ketóny by mali byť hore. Akože keď hovoríme, že ketóny sú ketóza. A tým pádom si myslím, že to až tak moc nefunguje. A teda aj keď začínate s ketózou, tak oveľa dôležitejšie je logovať všetky vaše cukry a sacharidy, proteíny a tuky. A ako sa zaoberať tým, že cikáte na nejaký papierik a pozeráte sa na to, či naozaj je tak zafarbený, ako by ste chceli. Lebo to môže byť mylná informácia. Čiže toto moc neodporúčam. Uvidíme, ja to teraz tak priebežne monitorujem a mám tam nejaké nastavené zóny a možno časom, lebo tiež ketóza to je kontinuálny proces, nie je to úplne zo dňa na deň. A uvidíme, neviem, ale nejak sa tým úplne nezaoberám. Kúpil som si to, lebo som geek. Dobre, to je prvý týždeň a je mi fajn. Cítim sa veľmi dobre, cítim sa ako zdravý človek, ja som zdravý človek. A budem v tom určite pokračovať. Hovorím, výzvy budú v následujúcich týždňoch, keď začnem trochu viac pracovať a nebudem môcť všetko merať a budem hladný niekde v púšti a rozmýšľam nad tým, čo by som zjedol a okolo mňa pôjde hamburger alebo nejaké french fries alebo nejaká proteínová tyčkinka, lebo hamburger je french fries, neviem. A každopádne budem si to musieť nejak vyriešiť, mám nejaký plán, uvidíme ako pôjde, snáď to bude fajn. A na záver, rozhodol som sa, že v oktobri poviem duatlon, čiže musím zaradiť aj nejaké také trošku anaerobné cvičenia alebo beh alebo niečo podobné. Vonku je 50 stupňov, takže vonku ma naozaj nedostanete behať a to by som sa roztopil a by som zhodil ešte aj to, čo nemám a to nechcem, môj cieľ je naberať a neznášam bežecké pásy, ale asi tomu dám nejaký priestor a pôjdem si zabehať aj dnes a pôjdem plávať. Uvidíme. Držte mi palce a ďakujem. Pokiaľ budete mať nejaké otázky, napíšte mi na YouTube, na Facebook, hoci kde. A rozmýšľam, že keby vás zaujímalo, ako to je a čo jem vlastne, a dal som tam MyFitnessPal link a môžete ma sledovať na Instagrame, myslím, že mám Meizo, a budem tam mať stories, kde budete vidieť asi moje jedlo a teda. A keď to nechcete, tak to pozerajte, niekomu to nenútim, ale keď vás to zaujíma, tak uvidíte nejaké jedlá, ktoré si dávam počas dňa. A možno nejaké ďalšie veci z môjho života, ktorý je veľmi nutný. Aj, srandujem. Dobre, majte sa pekne a vidíme sa zase niekedy, keď budem mať časť natočiť takéto video. Čauko.